To v každom vagóne się jebe, len tu voľno. Môžem vojsť? Nech sa páči! Malý záhradník. Nie, ja šem pormizli a učím się za pornoherca. Ja šem Harry Potter. Vyučený analytik, Ty technik. Ty máš... No, Co? Tu. Toho krokodila na čele. Nie, pindu. To tu, šívaj. To šívaj. Wow. Hneď povedz, oj, zlatý, oj. Chcete geňo alebo geňo? Nie treba, ja už mám. Sice pockový, ale mám. Tareku, tu ty 4 dekata, ja widzę, že to tak się waży, či nie? Stačí telo. Wow. Ale veľo. Kelo? Si pana, to ja plný, jak to ta świnia. Ja počujem, ty si skúšam tú polohu 442. Tu jaké hnuté, babič. 442, či si skúšal, vieš tu, ona, tak, neviem, no. Bo cicho, však vypatráš jak podkamp. To čo čokoláde frog? To také genio zabalené v... Omačke? Nie, a myslím, že aj v nej. Ta ja reku ochutnáješ. No, raz, 4. Dobrý deň, milí žiaci! Som Hermiona Vagiona. Chcem len vedieť, či nepožičavate videohry. Lebo ja veľmi krásna. 4 koruny som prepožičala požičovni. Teraz vyčarujem späť. Si pána, ty jak vyzeráš a ty tiež. Ty... Ja som porvizli. A ty jaké malé pipik máš? To ja idem head, bo to nie z vás, chlapci. A číslo 411... 11. Nezabudni, bo špinavejší jak... Omačka, dobič. Si pana, ty pana. Ty poď. Лена, Ирина, Свята, Марина, Наташа, Таня, Оля, Тая, Невья, Олеса, Рая, Юра, Роксана, Рита, Spita, Zase. Čaute, milí študáci. Som prišla vás privítať na Pornpaláci číslo 13. Dačo vám teraz poviem pravidla. Pravidla sú jednoduché. Vojdete dnu a vojdete dnu. Potom pôjdeme spolu dnu a vy vojdete dnu. Kto nechápe, je vyhodený. Hej, Potter. Som kokot Layflow. Čibo! Určite ma poznáš, ne? Ale mám tu istú vec, že ohľadom... Ty co się śmieješ? To. Také ogenené vlasy môže mať len Porn Weasley. Zase ti ocko genil, čo? No ale teraz inča téma. Teraz som počul, že ty znáš polohu 442, nie? Či by si mi to nenaučil? Nie, bo tak si šmerdzi ruka. Zasi dával prsty do rici. Jibaj! Ideme dnu. A to co za obrazy? Co to? Slyším nejaké zvuky. Sú 3 hodiny ráno. Nacházíme se v sídle Židů. Je to pořád na krysu. Vychytrale zmenili podobu. Takže, milí študenti, vy vojdete teraz dnu, keď nás pustí stará tučna. Pustíš nás dnu, Hilda? Nech sa páči. Vojdite. Díky moja.
Shiny! Gdzie jest Shiny? Shiny! Shiny, hýbaj! Co si, som ťa hľadal, Shiny. Dobre, takže tu vám poukazujem, co jak. Tu máte Neznám a tu máte Genio Hotel, dobre. No. Merču! Presne. Merču, Du! Eru, daj sa nu! Eru, ahoj, foter! Nasleduj ma! V nasledujúcej scéne sa objavia nevhodné použité slova. Co powiedzesz, ty kurwa? Zapchaj si uši, bo tu się dzieje dačo zaujímavé. Kerči, ta hýbaj! Hýbaj! Stazik Henia do picia. To co? No hýbaj. Hejna! Hejna! Toto je John Malkovich aka Novič, Solovič Kolovič. No to ty wyzerasz jak duch. Aj ty, jak martwy duch. Sierus Potter, To čo John Travolta, jak žiješ? To tylko mój mój, ale taki To co masz taki hlas jak to? Ne? A co to tylko kocy No okulowe? nie znam, to nie wyzerajú jak to ty, chrumkári. Ale to nie nadawaj, to moi bracia. Ježiši, to ty takých škaredých bratov máš. Jak się nie podobał? Tá veru, hej. To dobre, si dačo. Edzec, ale się počul, że to ta kurwa Wagiona się ci príde o spravedlnic. Tá, ja ju mám piči, Ale tak. tajemniejsze príde. To nie, to co ty chlapci, jak się vede? Už uceka do piči z ňou. Ja som to počula. Ja ťa dostanem. Poď sa za mnou, ja vás prevedem. Aha, Harry, aj tvoj foter bol to ten, Potter. Piči to už aj zvoní. Chuje. Tak.